Viera cirkvi sa začína od apoštolov, od očitých svedkov, ale sa udržuje a rozvíja cez celé generácie ako ovocie počúvania. Počúvania svedectva apoštolov, počúvania samého Božieho slova, ohlasovaného cirkvou, ktorá sa buduje na základe apoštolov a prorokov. Tak sa buduje aj vaša viera. Drahí bratia a sestry, ktorých môžem dnes stretnúť vo vašej slovenskej vlasti. Dlhý čas sme očakávali toto stretnutie. Dlhý čas pápež nachádzal zatvorené hranice, ale konečne prišiel deň, keď sa splnili naše spoločné túžby, naše doverné očakávanie. Nech je za to Pán Boh pochválený.